ako prišli teda vaši predkovia? Čo ste hovorili, že to je váš dedo? Áno, áno. Imro. Imro, da, Imrih. U biti, on sa volal Imrih, ale na hrvatski Imra. A vy ste sa učili ešte po slovensky, alebo? Pa, základne škole. A govorimo mi, to je stari, ako pravlja stari slovenski jazik, eto, baš mislim po tem starem govore, tak da, mislim, ako sa nekedy govorilo tam, Starej Bystrice, eto, tak da, A oni sú predkovia teda odkiaľ? Odkiaľ sem prišli? To prišiel vlastne váš dedo odtiaľ? Dedo ze Stare Bystrice, to je vám jedno, dedina Klubina sa volala. A je tu teda veľa Slovákov ešte, ako aj sa pozerám na tie hroby? Možete hľadiť po hroboch samo jako da vám povedam. To sú všetko Slováci. Všetko Slováci. Všetko sú Slováci, áno. Mislim, Jelisavec je baš su Slováci, to je, mislim, aj pa tu vam všetci rozprávajú slovački. Evo, vrajem už malo, mi sme malo vymenjali, mislim, aj horvatske riječi. Mislim, naši prišli više od 100 rokov, nje došli seme. To mislim, da je moj dedo da je živi, teraz by mal 89 rokov. A teraz sa učí vlastne slovenčina na... Učí sa. Ako druhý jazyk, alebo ako... Nie, ako by vám povedala, dok sa možda sa, ne pamätam sa više ako by som to školski povedala. Iako, da sa ne zabudne, evo recimo tak, ako sam ja učila, pjesmički, pa recimo skusije tu, mislim, to je všetko na slovenski, to je samo sa recimo ten slovenski jazik, evo, aj kultura, aj mislim, všetko je na slovenski, eto, mislim, tak da, mislim, včera sme sa tak, malo sme, rozprávali, eto, s našimi kamaratami, tež rada, že by išli, do Trnavy, eto, že im sa tam veľmi ľúbi, eto, aj pracovať, aj žiť, eto, baš sme sa zhovárali o tým. A ako sa vy cítite, že ste ešte Slovenka alebo Chorvátka? Alebo ako by ste to... Ja sa ako Slovenka, aj deti som svoje písala, môj manžel to povedal, že môže, eto tak, da sa moje deti tež píšu, akože sú Slovenky. Jelisavacu, áno? Aha, a kedy vaši predkovia prišli tu do Chorvátska, viete? Prvý jedno 130 rokov. Pred 130 rokmi. A aj viete, že kto bol váš dedo, pradedo, prapradedo? Viem dedo, kto bol a kto bol pradedo, neviem. Pradedo bol ze Slováckej baš prišiel sem. A odkiaľ prišiel? Ze Stare Bystrice. Zo Stare Bystrice. Stare Bystrica, Klubina, ten Kisucký kraj. Oni došli odtiaľ. A viete, prečo sem prišli? Preto, čo boli hladní. Veľká hľadala tam i onda prišli sem, tu našli robotu a boli tu všetko hory. Veľké hory boli. Grof im dal všetko, da zrušia a oni si mohli všetko ostatne vezmúť. A zem aj grajne, kúče si porobiť tu i tak. A s kým vy sa ešte rozprávate, tak hovoríte po slovensky, tak kto vás naučil rozprávať po slovensky? Mamka a tatko. Oni boli Slováci, obidvaja. Slováci, obadvaja sú Slováci. A manželka vaša ste ženatí? Ona nie je. Ona je tu Chorvatica, ale vie slovensky, my sa doma po slovensky zhovárame. Áno. Je aj moje detsko, to je po slovensky, tu ve škole sa učí slovensky, oni tu učia všetko slovensky. Takže vy sa doma rozprávate po slovensky. A keby som sa vás pýtala, že či ste viac Slovák alebo Chorvát, tak čo by ste mi povedali? Slovák. Ja sa píšem ako Slovák. Ja som nacionálna manina tu ve Chorvátskej.
vy všetko robíte? Čo my robíme? Všetko. Spievame, tancujeme, hudbu máme, šijeme kroj. Veľa pracujeme aj na vydavateľstvu. Máme dosť našich samostatných publikáciách, fotomonografioch. Aj naozaj máme kvalitnú aj bohatý fotovideozápis. Vy nie ste Slovák? Ne, manželka je Slováčka. A vy ste Chorvát? Ne, A? Nemec. Ja som Nemec. Macek. A rozprávate po slovensky? Aha. Môžeme si Prečo ste sa naučili po slovensky rozprávať? Pa minimálne 20 razy som bol na Slovensku. Jako keď prídem tam, musím čo si vedieť, ne? Každý raz pomaly. Takže vy žijete medzi Slovákmi, tak ste sa naučili po Áno, slovensky. áno. A cítite sa vy byť teda Slovákmi alebo Chorvátmi? Ako to je s vami? Ako je s nami? Pa ja sa píšem Slovenka, ale myslím si, že som chorvátska Slovenka. Tu žijeme. Samozrejme, keď ideme na Slovensko, že ti je srdce plno, že ti idú slzy na oči a keď sa zazvracaš domov, zase ti idú slzy na oči. Tu žijeme, myslím. Nemôžeme teraz byť väčší Slováci ako vy na Slovensku. Takže šťastní sme, že môžeme, že nám nikdy nik nepovedal, že vy to nesmiete. Ale dôležité to, že všetky deti idú na folklór. Všetky deti učia slovenský jazyk. Učia sa ako slovenčinu teda? Model C. 2 hodiny týždne plus 1 kultúra. My máme len model C. Vôbec, či majú slovenského pôvoda, či nemajú, všetci sa učia slovenský jazyk. A čo by vám pomohlo, aby sa tu ten slovenský živel a vôbec Slováci teda udržali? Neviem, ako myslíte, čo by nám pomohlo. Ja myslím, že nám tak krásne, ako je, lebo my žijeme v Chorvátsku, my nemôžeme robiť všetci vy, ktorí prídete zo Slovenska, čo by nám pomohlo. My keď prídeme na Slovensko, bohužiaľ my nečujeme slovenskú pieseň, my čujeme anglicky u vás. Takže viete, ide o to, že keď prichádzajú vaši zo Slovenska, že konečne, že môžu počuť jednu slovenskú ľudovú pieseň, lebo je u vás všetko po anglicky, po nemecky a neviem čo. Takže neviem, za čo vy stále myslíte, čo by nám mohlo pomôcť. Bo ja by som vás pýtala, čo by vám mohlo pomôcť. Či ešte bude aj ďalšia generácia a vydržia Slováci, lebo vydržali 200 rokov a že či ešte vydržia. Ja myslím, že bude, lebo je slovácky aj folklór, aj neviem, tí obyčaji, ako to Slováci kedysi gajeli, aj Slováci boli strašno snalažlivý svet. On z ničeho si zrobil čosi. Teda mladá generácia rozpráva po slovensky? Dá.
Da, vek aj hodne ľudov rozpráva slovacky. Jest, povieme pár obitelí, čo sa boja, ja ne bi volila da govore slovački, jer će u školi onda imat poteškoća, neće hrvatski znat govorit. Preko jak on chce govorit, on bude govorit aj engleski, aj hrvatski, aj slovački, aj ako chceš, jak chce. Ali jak ne chce, jak mu ti ešte pomožeš, baš som tak aj vravel, jak mu ti ešte pomožeš, že ne znaš, jel će znat hrvatski, onda on odmah povie, že nevie hrvatski, da nemusí učiť, neviem ja. Lebo my máme teraz aj v osnovnej škole, kto chce, može sa upísať za negovanie slovačkog jezika. Negovanie, nie učiť, nie je predmet, nego ti pod slobodné predmety spada, je? marca 1889 roku je založená obec Jelisavec. 105 rodín prišlo z Kisuca. 100, možno 99 alebo 100, nevie sa odkiaľ títo 5-6 prišlo, či z Trenčína, Trenčanská župa a či hore z Kisucoch. A ostatní prišli z Borov, Nová Bystrica, Stará Bystrica, Klubina, Radostka, Vychylovka, čo je tam zatopená, Harvelka, Lutiše, tak tá oblasť Bystrickej doliny a hore smerom Terchovy. Odtiaľ pochádzajú naši. A prečo práve toto miesto si vybrali? Alebo či si nevybrali, alebo mohli sa tu usadiť? Mohli. A kto im to povolil? Grof Pejačevič potreboval pracovné síly v lesi. A dozvedel sa, že je z hore ľudí, ktorí by to mohli jemu robiť. Tak si povolali ich a oni išli na zarobky. Ako čo chodia do Nemecka a aj mysleli, že si nazarábajú peňazí tu, že sa tu dobre žije i že potom sa s peňazmi vrátia nazad tam a budú ďalej žiť. No, stalo sa to, čo sa stalo, čo sa každému stane. Tu sa potom narodili deti, niektorí im zemreli, grof im dal pozemky, čo museli odplácať, vyše nebolo vracania nazad. Ostali. Niektorí sa vrátili a potom sa možno o rok, o dva vrátili naspäť. Zase sa snažíme očúvať tú svoju slovenčinu. Evo, ja tiež mám manželku Horvatku. Ale môj syn sa vyjadril ako Slovak a dcera tiež. Dok je teraz mala, písali sme ako Chorvátku. Ona vraví, nie, ja keď budem mať 18 rokov, ja sa upíšem ako Slovenka. Ale to, tí naše ženy, ktoré sa aj Horvátky aj vydali tu, naozaj prichvatili aj slovenčinu. Po slovensky aj spievajú, aj tancujú, aj v súbore sú horvátsky. Aj rozprávať vedia. Takže to je specifikum Jelisavca. Že kto god príde, naučí sa po slovensky zhovárať, aj sa zhovára. Makar nie je Slovak. Takže máme ten jeden pozitívny efekt aj na tých zvonku, čo prídu, čo sa oženia do Jelisavca. A doma sa rozprávate ako po slovensky aj s manželkou? Ja sa s manželkou zhovorám po horvátsky, se synom po slovacky a s dcerou všelijako. Málo horvátsky a málo slovensky, takže ono... Srbsko malo pred 20 rokmi 87 000 Slovákov. A my sme mali pred 20 rokmi 5600 Slovákov. A teraz má Srbsko o pol menej a my máme 4800. Tak je asimilácia väčšia v Srbsku. Procentuálno, jak sa ho pozrie. Lebo dúfam, že za 10 rokov my budeme mať 5000 Slovákov a oni budú mať 30 000 Slovákov. Takže u nás sa možno za 30 rokov zmení 500 Slovákov a u nich sa 50 000 zmení. Čiže je to možnosť uplatnenia sa na Slovensku? Že keď teda budem Slovák a budem vedieť po slovensky, tak možno budem môcť sa vrátiť ešte do tej krajiny mojich dedov, alebo... Vrátiť, ale dobre je vedieť viacej jazykov. No, musíme povedať, že je aj našich
detí, študentov, ktorí pošli na štúdie do Bratislavy, niektorí aj zostali tam robiť zamestnaní. Môj kamarát od malých nohov od základnej školy je doktor v Pieštanoch, internista. Takých vieme aj po svete, aj skončili elektrotechnické fakultéty v Bratislave, robí kúpa siel. Naozaj z Jelisace je z ľudí, už keď sa naspäť vrátili na Slovensko. Tak to je. To deti malovali. A toto sú medvedi, a toto sú cigánky, a to sú všetko manžely, no. A tak chytajú deti, dievčatá mladé také a malajú ich tak s gárom alebo se sňahom, tak keď má sňahu, tak ich malajú. Je to krásne. Koľko to už robíte? Prosím? Koľko to už robíte? No, tak od 80. roku, no tak malo robili aj druhý trošku, ale som tu vetiem od 80. roku. Takže som 80. roku išla na kurz choreografov na Slovensku a prichádzajú nám aj choreografii odtiaľ. Som 6 rokov bola, takže... Tak teraz vás poprosím, aby ste sa mi predstavili, že ako sa voláte. Ja som Antonio. Ja som Zrinka. Ja som Štefánia. Ja som Anna Mária. Vy ste všetci Slováci, áno? Áno. A narodili ste sa kde? Chorvátsku. Chorvátsku. A bývate? Chorvátsku Josip. V Josipovci. Dobre, a ako sa rozprávate doma? Po slovensky. Všetci? Všetci. Dobre, a s priateľmi sa rozprávate ako? Ako to V funguje? Jozipovci po slovensky, ale keď sme kde si ďalej, kde sú Chorváti, s Chorvátami sú chorvátsky. A ako to prebieha? Vy sa stretávate niekoľkokrát za týždeň? Alebo... Takže týto detský folklór máme aj ve škole. Ja som učiteľka výtvarnej výchovy, ale som od tých 80. rokoch už začala s deťmi robiť folklór ve škole. Takže sme zezbierali naše títo hry z dediny a zvyky, piesmy, aj to, čo sme naučili zo Slovenska, tiež som ich učila aj to. Také hry detské. Takže ve škole sme mali už od prvej triady do 8. triady a niekoľko rokov to nebolo ve škole, ten folklór. A už sa to videlo, že to nie je tak dobre, že nemáme tak telo tých mladých, že už sa ve škole nepracovalo. Takže potom zase sme uviedli aj, da bude ve škole, že keď sa ide od školy, že sa tu... My máme teraz 60 aj 3-4 deti ve folklóre. A čo sa týka, že mali ste si vybrať, že čo sa cítite viac Slovákmi alebo Chorvátmi, tak ako to je u vás? Jedno aj druhé. Áno? Ako to je? Vysvetlite mi to. Volíme, že sme Slováci a volíme aj, že žijeme v Chorvátsku. Takže volíme aj tu všetko chorvátske. Takže mohli by sme povedať, že máte také dve identity, že aj Slovensku, aj Chorvátsku. A čo si myslíte, že čo tu tak najviac udrží to, že sa bude rozprávať po slovensky aj ďalej? No dobre, aj učia aj deti ve škole a ešte sa po domoch všetci hovoria po slovensky. No už tak, už sú tí mladší niektorí. Ale ešte keď sa zezbierajú s tými staršími, keď sú s nestaršími doma, za otec, mať, báka, diedo, že sa s nimi rozprávajú ešte po slovensky. Takže myslím, že sa ešte dosť dlho bude po slovensky hovoriť. Aj sa učí ve škole, deti učia, my sme neučili, a keď som išla do školy, my sme neučili, ale sme hovorili doma. Takže vieme tak, ako sme doma to vtedy. Potom mi ešte hovorili, že tu je taký ten nosný, čo ich posúva po slovensky, je to, že je tu ten folklór. Keby nebol ten folklór, tak by ste boli na tom rovnako, alebo možno menej? Všetci chodíte spievať alebo tancovať? Nie by sme boli, a tí, ktorí nie sú ve folklóre, takže rozprávajú aj slovensky. Rovnako. Sa cítia Slovákov. Od ako som sa narodila, tak prvo, čo som prehovorila, je slovenčina, tak som po chorvátsky
sa naučila tak na ulici s deťmi, s kamarátkami a v škole, ale My to doma... až po deťch vidíme ve škole, keď prídu, ja vidím, že oni doma hovoria po chorvátsky. A my sme mysleli, že všetci ešte rodičia sú im Slováci, ale z Jozipovca Slováci, aj otec a Máďa porozprávajú sa po chorvátsky, tak nevieme prečo je to tak. Ale ja sa to aj zopýtam, a prečo sa rozprávate s tými deťmi? Škoda, lebo tí deti môžu naučiť odrazu aj po slovensky a môžu naučiť aj chorvátsky, aj po slovensky. Od malých No to je tak. A tak prečo im to... Tak môj dvojročný syn, on len slovensky vypráva. No tak mele všetko ako mlinek, ale po chorvátsky rozumie všetko, ale odpovie po slovensky. No tak. A vy sa cítite ako? Že ste Slovenky alebo Chorvátky? Slovenky, no. Takže ako sa voláte? Ja som Jarmila Mudrochová a už dlhé roky v našom spolku sa venujem folklóru. A čo si myslíte, že ako pomáha folklór Slovákom udržiavať si svoju reč? Je to dôležitá súčasť? Akože samotnú reč možno ani nie, lebo častokrát oni aj spievajú tie pesničky, že vôbec nerozumejú tomu, že čo spievajú, tak im to myslím prekladať. Lebo sú tu pesničky častokrát aj zo Slovenska, keď s mládežou robíme tance zo Slovenska a sú tam možno aj nárečové nejaké výrazy alebo niečo, tak oni nevedia, o čom spievajú, čo to vôbec znamená, a tak nevedia ani naše pesničky niektoré, čo znamenajú, tak im to prekladám. Oni sa to naučia ako papagája, celkom to dobre ide. Im tu viacej záleží do toho pohybu, do toho tancu, že oni sa v tom možno nájdú, akože to je niečo pre nich také. A čo sa týka inšpirácie, tak odkiaľ máte piesne, texty a vôbec tie choreografie, odkiaľ čerpáte? Tak chodíme na semináre tiež. Povedzme, aj teraz v auguste má byť seminár v Varskom Petrovci pre umeleckých vedúcich, kde sa tak môžeme učiť texty, regióny Slovenska, základné kroky a tak. Nejaké základné veci, spracovania choreografie, ale hoci čoho. Tak častokrát tam dostaneme aj inšpiráciu, motiváciu, naplníme si batérie, že áno, teraz môžeme ísť niečo nové robiť. Chodili, keď som ja bola mladšia, kým som začala tancovať, chodili choreografi zo Slovenska. Tak oni tiež tú nejakú náladu, ten, neviem, voľaký, doniesli so sebou. Tak všetci chceli tancovať, všetci chceli spievať, tak? A vy sa cítite ako? Cítite sa byť viac Slovenkou, alebo Chorvátkou, alebo ako to u vás? Ja sa vôbec necítim Chorvátkou, neviem prečo. Ja sa čudujem, že tak ľudia povedajú, že sa cítia Chorvátsky. Vôbec nie. Ja som to, čo som, to zmeniť nemôžem. Tak som narodená. Aj keď tu nebola ľahká úloha cez tieto roky, že vždy že ty si niekto iný, nie si Chorvát a žiješ tu, mala svoje nejaké, neviem, že nie si tá prvá, ktorú príjmu do roboty, nie si tá prvá, ktorá môže prísť, neviem, na štúdium alebo neviem kde, že to naveky malo to voľa ako svoje. Aha, ty si niekto iný a ešte si držíš do toho. Možno keby som si to zaprela a povedala, ja som nie to, možno by ľahšie k tomu prišla. Keď sa hnevá, nesaduje, o roko dva obanuje. Keď sa hnevá, nesaduje, o roko dva obanuje. Ešte sa neminú ani ročí, môj milý zaklopal na obločí. Otvor milá,
som sa chcela opýtať, že cítite sa byť teda Slovenkou, alebo ako je to s tým pomerom, že žijete teda v Chorvátsku a ste Slovenkou? Viete, keď povedia, proste, ja stále opakujem to, že v prvom rade som Slovenka a chorvátska občanka. Alebo chorvátska Slovenka. Vydržia v Chorvátsku ešte tých ďalších 150 rokov? Ťažko. Nie. Ťažko. Nebojíte sa, že teda tu slovenčina zanikne? Josipovci nie. Nie? Prečo? Josipovci nie. A vy ste hovorili, že teda v Jelisavci sa rozpráva po slovensky výlučne. Teda keď sa stretávate aj Chorváti, keď sú medzi vami, tak Slováci sa rozprávajú medzi sebou po slovensky. Áno, po slovensky. A kde všade? Všade, len jak sa oficiálne chceme hovárať, onda sa hovárame po chorvátsky. Tak aj v meste, hoci kde sa dvaja stretneme, už sa po slovensky hovorí. Takže budú Slováci v Chorvátsku aj ďalej. Da.